diváci Selfie s Táňou na televizi Relax. Odkud jinut bych vás měla pozvat na skvělý díl natočený s talentovanou zpěvačkou Janou Bastien, než z pořádné party v krásném Bum Bum Comedy. Takže koukejte se, Selfie s Táňou právě začíná. Niekedy neuvedomím, že som povedala niečo, čo je vlastne hodne ostrá až pikantná pravda a zabolí. Ak to slušne povedať. Přes postel dostat třeba? Přes postel, krásne přes postel. Ja som z prísnej katolíckej rodiny. Milujem pastelky. Kto mi kúpi pastelky, tak zlomí moje srdce tak, že proste už mu ho budú milovať navždy. Jana, it's creepy refrain, I love it, jo. Proste úplne ako milujú la. Online v nahrávacom štúdiu hodinu ja zaplatím $1500. V podstate Eurovízia nevyšla, občianství nevyšlo a manželství vlastne skrachovalo. Takže celkom dobrá storka. Pozdravujem do školy, aj do nemocnice. Na praxe, tak ma počúvali. Sa tak nejak nachemejtli do môjho života nejakí 4 muži, kde som proste zvažovala, že vlastne ktorý z nich je ako najvhodnejší, pretože... Casting proste, ne? Ani ne půl roku po rozvodu. Jaké to je? Je to super, je to fajn a užívam si svoje porozvodové obdobie. I když môžem povedať, že status manželky som si taktiež užívala. Je to taková zvláštna energia pre tú ženu, že zrazu proste som manželka a ideš vlastne do nejakého rozhovoru alebo ideš s niekým sa stretávaš na ulici a proste už sa prezentuješ, že si ako manželka. Je to takový ako super pocit, ale už zase si užívam to, že som slobodná, krásna a pripravená loviť. Wow. Nemyslíš si, že tím ano, u toho oltáře, nebo ať je to kdekoliv, ta žena najednou zestárne? Že když je z tebe Ja paní? dúfam, že nie, pretože dúfam, že som nezostarala 10 rokov. Ja som si to dokonca užila takovým spôsobom, že som naťahovala. Hej, pretože vlastne, dá sa povedať, že svadbu som iniciovala hlavne ja. A vlastne v ten moment, keď ten môj manžel v podstate povedal okamžite, ani nedopovedali tú otázku, že či si ma berie, on povedal okamžite áno. A vlastne keď sa pýtali mňa, tak ja som sa tak na ňo krásne pootočila, koukala sem, on tak ako z tej hlavy tak zvednul ju, kouknul na mňa, že čo sa deje, že či si ho chcem teda ešte stále zobrať a ja vravím áno. A on že sranda ťa neopúšťa aj takýto dôležitý moment, takže užila som si to aj to áno. A nezostarla som, myslím si, že som omladla, mám viacej energie a myslím si, že tým, že som v manželstve, my sme si aj povedali, že to manželstvo nám musí priniesť niečo a vravili sme, že z toho manželstva, keď budeme vychádzať, tak vyjdeme z toho silnejší. A ja som začala vlastne v tom období chodiť na terapie, aj na mentoringy. Začala som pracovať hodne v tom svojom vnútornom svete, na sebahodnotách, na sebaprieti. Tak myslím si, že to manželství bolo takovým tým prvým krokom k tomu, že som začala na tom pracovať, takže som teďka na tom, dá sa povedať, že vnútorne krajšia. A proč to teda nedopadlo, to manželství? Je trošku zvláštní, že člověk se vdá, pak na sobě začne makat, pak to a teda pak sa asi rozvedeš. nějak jako se rozvede, ale bere to v pohodě. Tak ono to je ako z filmu, by som povedala, pretože mne pred vlastne 2 rokmi povedali, že mám 5 let života. Takže kvôli môjmu srdečnému onemocnení zistili diagnózu, samozrejme som sa psychicky zrútila a tak ďalej, ale rozhodla som sa, že urobím všetko. Že si splním všetky svoje sny, že už nepoviem žiadnej veci a príležitosti nie. A v tom období sa pohyboval vlastne tento kluk vlastne popri mne, bol mojou veľmi veľkou oporou. Keďže som mala aj o cca 50 kg viacej, tak ma hodne motivoval vlastne športovať. Chodil do toho fitka so mnou, hlídal. Hele, ten šuplík má ešte stále plný sladkosti a ja vrajím, ale ja to nejem. Ale dôležité bolo to vyhodiť. Takže bol takovým ako tým môjim prúvodcem toho môjho rozhodnutia a rozhodla som sa taktiež, že chcem skúsiť Eurovíziu a že by som chcela v podstate skúsiť nadnárodnú celoeurópsku súťaž ako speváčka a že v podstate keď to nevidie, tak to nevidie a keď to vidie, tak to bude fajn a on ma v tom chcel podporiť, ale keďže som Slovenka, nemala som teda to občianstvo, tak sme sa proste zobrali, hovorím proste, radi sa máme, tak poďme proste to skúsiť. Čas už nemáme a Eurovízia je za rohom. Tak prečo? A song máme.
Jo, máme song La La La, kde vlastne pracovalo strašne veľa aj umelcov zo zahraničia, z USA, na tom songu pracovali. Tak vrajím proste, hele, je to tento čas a teraz to teda urobíme, tak sme sa zobrali. No a preto to manželstvo bolo vlastne skvelé, my sme si ho užili, splnilo to, čo to malo a vlastne bolo to na tej mojej ceste toho vlastne 5-letého maratónu, ktorý mi zbýval. Som si povedala, že to bola vlastne tá súčasť toho. No a momentálne je to tak, že vlastne tá moja nemoc už sa dostala trošku pod kontrolu, hodne som zhubla, začala som pracovať viacej na tom zdraví, zdravom životnom style, nebo štýle. Takže si sa začala uzdravovať a proto si sa rozvedla? Áno. Áno, ale hlavne v podstate, keďže nevyšla tá Eurovízia, tak sme si povedali, hele, v podstate medzi nami tá láska nevznikla tak veľká, aby to bolo reálne manželství. Samozrejme, rodina sklamaná, jedna, druhá. Prečo im to nevyšlo? Veď oni sú takí pekní spolu. A on je takový pekný, on je taký hodný. Ja to je taká rebelka. Hej, on je Čech, samozrejme. No. Takže české občanství sa ti vlastne vyriešilo? Áno, ale nevyriešilo, pretože som sa vlastne rozviedla ešte teda, kým nabralo vlastne platnosť. Takže v podstate Eurovízia nevyšla, občanství nevyšlo a manželství vlastne skrachovalo. Takže celkom dobrá storka. Ale tak většinou, když se ty dveře párkrát někde zavřou, tak zase nějaké další se otvírají, ne? Určite áno. Ja si to teraz užívam z hľadiska ako tej hudobnej kariéry, pretože sme absolvovali teďka obrovské letné túr z Kapelokvíny po celej Českej republike, kde bolo 2000-3000 lidí vyprodané. Tak teraz ideme do toho klubu, kde bude tak 200-300 ľudí. Budeš mať také intimnejšie chvíle s tými poslucháčmi a ja sa na to strašne teším. Je to takové vrejme fajn a z hľadiska muziky vydali sme singly tento rok 2, vlastne s tým Eurovision songom, vlastne 3. Takže ideme krásne a je to fajn. Kto pochopí nás, tak ma obím posledný krát. Kto pochopí nás, hej, ty vieš, že celý svet sa zrúti bez nás. Keď na teba myslím, dochádza mi kyslík, čo znamenáš bez nás. Můj dnešní host miluje módu. Pojďte se se mnou podívat na filmový festival do Karlových Varů, kde to módou žije. A už je někdo nový na obzoru? Neviem, či môžeš říkať pravdu. Hej. Jako riešila som donedávna vlastne 4 mužov. Môžem to takto na rovinu hovoriť? Ako? Jo, tak můžeš. Ako je to randenie. To není ako, že sa zobrala som si teraz nejaký ako seznam a proste idem vylučovacou metodou, ale sa tak nejak nachemejtli do môjho života nejakí 4 muži, kde som proste zvažovala, že vlastne ktorý z nich je ako najvhodnejší, pretože... Casting prostě, ne? Ale ja si myslím, že vlastne láska, ako keby bezpodmienečná láska by mala byť tá rodičovská a tá podmienená by mala byť vlastne tá vzťahová. Pretože keď ideš do vzťahu, láska niekedy vlastne málo kdy stačí. Samotná. Proste musíš vyžadovať, že ten muž vlastne sa umí chovať k tebe, má nejaké základné hodnoty, vlastne stejné ako máš ty, máte nejaké spoločné vize, má nejaký tah na branku, hej, že vlastne to sú vlastne požiadavky, dá sa povedať. A ja mám dokonca aj seznam požiadavku na muža, takže ja si to potom siedu. Počkaj, to máš niekde ako napsané vedľa normálne postele? Normálne v telefóne má napísané seznam požiadavku na muža, ale nie je to taký, že by to mal byť blondiak, modré oči alebo niečo takového. Ale bude to tady... No napríklad, že mne hodne ubližuje a mňa to hodne tlačí do nejakej úzkosti, keď ten muž je nedostupný. Má nejakú vyhýbavú citovú vazbu, takže ja potrebujem, aby ten muž 100% vedel, že ma chce ako prvý.
Hej, potom ja už sa pridám. Taktiež viem, že určite mi nevyhovuje muž, ktorý nemá svoju prácu a nemá peniaze. Už som si zažila i túto situáciu. Nehovorím, že má mať miliardy, ale musí mať svoju prácu, pretože tam sa ukazuje i to, ako sa raz bude vedieť postarať o mňa, o naše deti a o rodinu, keď ja budem doma nemocná, alebo prípadne na materskej a budú musieť pečovať. Takže už tie aj priority sa trošičku zmenili, takže ten zoznam existuje a je trošku iný než v 15 rokoch a teďka v mojom veku. Takže mám požiadavky a vlastne nečakám bezpodmienečnú lásku, ale čakám, že to proste bude mať kvalitu a že budeme jeden pre druhého parťákmi. Tak potom vlastne títo dvaja spokojení ľudí prídu a vedia vytvoriť veľmi silné partnerství a ísť tým životom spoločne, bez toho, aby jeden druhého zaťažovali proste svojimi nedoriešenými traumatami, proste nejakými proste toxickými vecami, ktoré nemajú vyriešené sami so sebou. A pokud ich nemá, tak nech ide na terapiu. Ja si myslím, že terapie pomáhajú. Tak asi žena jako ty, která na sobě maká, nejen na vizáži, ale i na té svoji duši, tak potřebuje k sobě člověka, který na sobě taky bude makat i vnitřně, ne? Určite, alebo prípadne už je naučený žiť zdravé vzťahy. Že rodiče to v ňom ako keby vypestovali. Väčšinou kopírujeme to, čo máme doma. Už som si to preverila aj ja, že vlastne tá vyhýbavá citová vazba, tí nedostupní muži, ktorých ja dobývam, že to bolo vlastne ten vzorec, ktorý som mala z detství. A že vlastne mám to tiež, že vyhýbavá vazba bola pre mňa to, že vlastne, aha, to je tá pravá láska. Ale tým, že som ozdravila svoje vlastne vnútorné ja a nejaký ten vzťah sama k sebe, tak som si uvedomila, že práve tá dostupnosť je to zdravé a to, čo chcem a že to je tá pravá láska. A pokiaľ to on žil už v detství, ten muž, tak vlastne nemusí pracovať na tom, aby vedel, čo je to zdravé, ten zdravý vzťah. Ale pokiaľ mal ako dosť špatnú rodinu, napríklad týrané deti, emocionálne týrané deti, prípadne hodne ponižované deti z detských domov majú vyhýbavú citovú vazbu. A to je väčšinou potom, že sa postavíš do pozície záchranárky, matky, v podstate, a to nie je fajn. Nepotrebuješ zachraňovať ľudí, potrebujete spoločne odžiť ten život a normálne to Byť ti zvládnuť. parťáci. O tom na to 100%. prostě je. Sázím všechny chvíle, všechny pro a proti v hlavě tvý, moje s Bohem řeka odnáší. Sázím všechny doteky, o kterých myslela jsem možná snad, že se mě budou týkat na pořád. Vztahy právě k tomu budovat sám sebe a všechno, to se odráží i v tvých písních. Je to tak, že zpíváš vlastně o tom, co prožíváš nebo by si chtěla prožít? Skládáš si ty písničky sama? Skladám pesničky sama, samozrejme mám mentorov. Myslím si, že každé umelecké dielo by malo takzvané dozrieť do svojej dospelosti a niekedy, tak ako to zamýšľam ja, nemusí byť práve atraktívne pre toho poslucháča. Takže máme dokonca niektoré pesničky, ktoré sú dokonca úplne prepísané a zostal iba refrén. Spolupracujem so slovenskou speváčkou Niou, prípadne s Jirkem Krhutem, ktorí mentorujú moje texty a skladám si to pri pijáne a sa vybrečím, vypíšem to tam a potom vlastne to zmentorujeme tak, aby to bolo rimovateľné, aby to bolo atraktívne, aby tá téma bola atraktívna i pre Gen Z, prípadne mileniálov. Niekedy hlboké texty nie sú až tak atraktívne pre populárnu hudbu, ktorú vlastne delám pobrok. Takže mentorujem, ale píšem si aj sama a je to takový ten moja terapia. A chcem, aby to bolo aj terapiou pre tie všechny kočky a holky a ženy, ktoré proste tú hudbu asi najčastejšie počúvajú. Pretože vlastne tie vzťahy, zlomené srdce, zranenia, je fajn, že si to môžeme šerovať medzi sebou a zdieľať tú skúsenosť, pretože nemáme pocit, že sme na to samé. Povedzme si, ktorá žena sa proste netrapí alebo viacej nezamýšľa nad svojimi vzťahmi. Každá z nás to delá a dokonca tým mužov aj otravujeme, aby sa trošku viacej zamysleli a nežili len vo svojich krabičkách, ale a to trošku tam ako premixujú. Takže je to hlavne pre ženy a verím, že tie skladby a každá jedna ďalšia, ktorú píšem, bude pre nich vlastne terapiou a takým tým vzkazom. Hele, dá sa to zvládnuť a je tam nejaká kapka nádeje, že to bude lepší.
jaké jsou tvoje cíle do budoucna? Joj, keďže som mala 5 rokov života, tak boli vlastne veľmi rýchlo zhrnuté do, do vlastne veľmi malého ako keby prostoru. Teraz mám tie plány mnohem väčšie, tak určite tam patrí rodina. Určite bych chcela vlastne ako manžela po svojom boku, nejaký ten dom, takové tie klasické Po druhé štandardné. manžele, tebe to pořád nepřešlo. Ja sa rada vydám znova. Půl roku je rozvedená, už by se zase vdávala. To No, málo kdo to samozrejme. takhle má teda. Ale ja mám pocit, že tým manželstvom sa nič nemení, pretože ja som zažila dobré manželstvo. Tak ja mám pocit, že to bolo, aké by sme spolu chodili. A v podstate sme si len povedali, že hele, nesedí nám to, necítime to, takže by to malo byť a tým pádom ideme ďalej. Takže to bol pre mňa takový ako, že nie rozvod, ale spíše rozchod. A keďže sme nemali deti ani nejaké ako majetkové řízení, pretože som mala predmanželskú zmluvu, doporučujem, tak v podstate to bolo veľmi jednoduché a fakt ako fajn. Dokonca aj teraz si ako zavoláme, že tak čo, ideme na kafe a tak ďalej. Hej. Takže je to dobrý a chci sa určite vdať, prečo by som mala byť ako sama. A veď to je úplne krásne, keď v 60 rokoch bude na terase uhundranej chlap, ktorý proste bude chcieť tú kavičku so mnou si vypiť. Hej. Takže to bude ako skvelé. To je krásny cieľ. No a to sú moje osobné ciele a samozrejme z hľadiska kariéry určite by som chcela vypredať Inchebu a určite by som chcela vypredať O2 Arenu, pretože to robí teraz každý umelec, Ačkový. Takže tá ambícia je byť v Ačkách a trošku si tam tak ako šlapeme tú cestičku a dúfam, že každá jedna pesnička, ktorá bude väčším hitom, dá ľuďom ten dar, že prídu na ten koncert a budú fandiť úplne šialene, ako to robili teďka cez leto. I když prišli na kapelu Queenie a zažili nás, tak sa stali našimi fanúšikmi a pařili a spievali s nami. To miluje. To je strašne dopamin, adrenalín, ale ten pocit lásky, ktorý ti dá to publikum, to je niečo, čo Paráda. nechceš opustiť, čo proste chceš robiť každý deň a chceš tam stáť. A vlastne i s mojimi kilami my normálne fakt paříme na tých stageoch. Je to brutálna energia. Takže ja to vravím ako hit cardio. To berú. Jak ideš na tréning do fitka, tak ja idem na koncert, ja sa tam odtrenujem, hej, a potom si dáš čokoládu. A dáváš si jenom tu čokoládu, nebo třeba občas i nějaká ta sklenička, prosečka před koncertem? Tým, že som mala zdravotné problémy, tak my sme kapela abstinentov. Samozrejme, keď je nejaká kalba alebo v podstate máme nejaký team building, tak si dáme. Ale ja som začala mať strach z alkoholu, z drog, z nejakého nezdravého prostredia, pretože to moje srdce ešte stále nie je úplne zdravé. A každá jedna z týchto stresujúcich záležitostí, či už je to i ten koncert, tak vlastne to srdce opotrebováva viac. Takže ja budem radšej koncertovať, robiť to hit cardio, čo to srdce zaťaží. Ja inak pred každým koncertom užívam lieky. Keby som neužila lieky, tak ma tam proste klepne. Takže pre mňa to stojí za to ísť radšej na koncert, než si tam dať prosecco, ktoré ma vlastne vyhodí, rozkolají. Ja sa strašne opotím z toho a je to súčasť nemoci, takže kedysi sme si dali pred koncertom, a teďka skutočne ten tým ma v tom podporuje, tá kapela ma v tom podporuje a nedávame si ani prosečko, ani pivko, nič. A Maximálně čokoláda po koncerte, jo? áno. A nemôžem robiť reklamu, ale máme presne jednu čokoládu, ktorú si dávame a máme ju aj v rajdri. Takže všetci organizátori nám kupujú presne túto čokoládu, ktorú milujeme a zbaštíme ju vždycky, či je taková veľká alebo taková veľká. Takže čokoláda ide u nás, to je naša droga, no. Takže pro fanoušky, kdyby ti chtěli udělat radost, takže čokoládou, jo? Určite čokoláda, kvety nemám rada, neberiem, pretože ja tým, že netrávim čas doma, tak je pre mňa mnohem lepší to zjesť po ceste v aute, ako tú kytičku si dať niekde na okno a za týždeň prísť a povedať si, ja som to zasa podcenila, zasa som tam dala málo vody. Takže radšej to sladké. No. Ale beriem rada aj akože šperky, autá. Kabelky, hej, ideálne proste ako rozmerovie nejaká ako crossbody. Dávame už návod. Poslouchejte, jo? Áno. Návod. Dokonca si zo mňa robia aj srandu všetci moji kamaráti, pretože ja robím jednoročne takové oslavy. Hej. Vždycky v prosinci ja som strelec, takže mám narodeniny a robím oslavu. Jednou rok je to napríklad Veľký Gatsby téma, potom mali sme minulý rok akože americké kičovité Vianoce, teďka bude Addams Family téma. Hej. To strašne teším. Wednesday. Jo, presne tak. A ja mám seznam dárku, ktoré chci. Hej, začínam na ponožkách, ktoré presne viem, že musia byť biele, potom na bielých uterákoch a potom sú pastelky, moja obľúbená záležitosť, proste milujem pastelky.
Kto mi kúpi pastelky, tak zlomí moje srdce tak, že proste už mu ho budú milovať navždy. Takže mám zoznam požiadavkov aj vlastne na to, aké darečky chcem, pretože neznášam, keď mi niekto kúpi obliečky po vlečení vlastne, hej. Alebo proste mi dá nejakú konvičku čaje, keď ja ich mám doma už 6. Mne to príde taký ako nepraktický darček a mám ho vyhodiť, tak mi je to ľúto, tak radšej poviem, že hele, toto nechcem. A radšej tady máte seznam vecí, ktoré chci, make-upy, antiperspiranty. Minulá mi kamarátka kúpila na tú narodeninovú oslavu 60 antiperspirantov, takže ja už to 2 roky ako vystříkávam, jo. A nechodím do drogerie nakupovať antiperspirant, pretože ich mám doma úplne strašné kvantum. Takže mám aj takéto ako obyčajné veci. Make-upy tam mám, štetce. Hej, že proste to, čo potrebujem pre ten život, pre to koncertovanie, tak to si tam napíšem. Já jsem taky střelec. Hej? Tak to jsme tady tak dvě jsme střelkyně, tak to se tady rozstřelíme. Ty hodně trávíš čas Praha-Ostrava. Presne tak cestujeme, som takovej ako kočovný typ ženy. Nemyslíš si třeba za ty roky, co to takhle děláš, že člověk někdy už toho může být přejezený a může mít toho dost? Rozmýšľala som nad pilotnými skúškami, ako má Miraj. Že by som sa teda ako dopravovala tým lietadlom, že by to možno bolo efektívnejšie z hľadiska času. Taktiež čakám na teleport, kedy ho už konečne vymyslia. Ale mňa baví vypadnúť z toho stereotypu. Takže tá moja cesta je takový ten môj rituál, že ja sa zastavím na benzínke, kúpim si to svoje kafičko, k tomu kávenky. Ako dieťa som neznašala kavenky a teďka som na nich frčím úplne fest, jo. Takže Já tak mám zase párek v rohlíku. No a takto si to uspríjemním tú cestu a idem do tej Prahy a tam zrazu je úplne iný svet, iná energia, takže moja hlava, ktorá je väčšinou workoholicky zamestnaná extrémne, tak zrazu vypne, prepne do nejakého light moodu, že zrazu proste si ochotná ísť aj 2-krát vlastne za tie 4 dní, čo som v Prahe, aj na kafé. Takže si to tak ako vyventilujem a potom prídem na Moravu teda zamakať si, zapracovať a jedu do práce a tam som proste fakt 12-15 hodín a potom si užívam ten život spevačky, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, koncerty a tu Prahu. A funguješ tak, že máš reálne 2 plne vybavené byty, nebo... Mala som, kým neskončilo moje manželství, pretože som zistila, že je to nákladnejšie, než stráviť niekoľko dní na hotelu a dostať snídanie a mať čistú posteľ prevlečenou, že je to pre mňa vlastne 2-krát levnejší, než mať vlastný byt, ktorý bol samozrejme skvelé, ale mne tam padal prach, nemal to dopovysávať, mala som tam potom vždycky ako keby veci na opratie, čo ma vlastne ako nebaví mať týždeň v podstate špinavé prádlo. Takže som zistila, že to má samé ako nevýhody, kromne jednej výhody a to bolo, že som si mohla pozrieť svoju vlastnú televíziu, ale takto si budem musieť vždy pozrieť niečo v angličtine, prípadne na telefóne, ale to asi prežijem oproti tomu, že vlastne mám tie raňajky, tie vajíčka a ten pomarančový džús. A človek je tak chvíli princezná, že? No jasné. A to je krásne, keď staneš kolem 9 hodiny a povieš si, tie raňajky nemusíš chystať ty. To je úplne super. Ja som tak zasnila aj ty, že? A já mám moc ráda hotelové snídaně, no. Já i když přijdeme někdy brzy ráno z nějaké oslavy, tak si na tu snídaní vždycky rada zajdu a radši nebudu spát. Tohle je sen asi mnoha dívek, žen, stát se vlastně slavnou zpěvačkou, hvězdou, nebo obecně vůbec dostat se před lidi, před kterýma prostě můžeš ukázat to, co umíš. Ať je to jakýkoliv talent, nemusí to být jen zpívání. Myslíš si, že v dnešní době je těžké se dostat do showbiznisu? Veľmi ťažké. Veľmi ťažké a hlavne, keď ja som vlastne není človek z oboru, že by som sa už od nejakého malého veku s rodičmi alebo prípadne s kamarátmi hýbala proste v tých pražských celebritných vodách a prípadne stála pred kamerou. Ja som skutočne mala základnú strednú školu a potom ešte aj vysokú školu, takže ja som dlho žila v nejakej iné sociálnej bubline a dostávala som sa k tomu postupne, dokonca som nepoznala ani muzikantov, takže zohnať muzikantov do kapely kvalitných bolo pre mňa ako heroický výkon. Teďka vlastne si ich úplne vážim, že ich mám. Takže ja som sa tam dostávala veľmi náročne a byť slavným je náročné, finančne náročné. Je to o kontaktoch, o konexiách a skutočne, ak si chcete zachovať ako žena svoju hodnotovosť a nechcete si to, ako to slušne povedať, přes postel dostat třeba? Přes postel, krásne přes postel, tak je to o tom, že je to ťažšie, je to komplikovanejšie, pretože na vysokých pozíciách vždy pracujú muži. Mne to nevadí, ja milujem mužov na vysokých pozíciách, ale jednám radšej s nimi ako rovnocenný partner, než z pozície nejakej devenky, ktorá
vie, že chce od toho muža niečo dosiahnuť, ale skôr chcem ukázať, že niečo umím, mám možnosti a že som ochotná si to napríklad i zaplatiť zo svojej vlastnej peňaženky, z nejakých úspor, prípadne zo svojej výplaty a dať to do tej muziky, pretože je to niečo, čo ma robí šťastnou. Takže táto pozícia je pre mňa lepšia, vďačnejšia a možno aj slobodnejšia, pretože mi nikto nediktuje, kým mám byť, ako sa mám Rozhoduješ chovať. sa sama. Som rebelka, vždycky budú rebelka, vždycky budem mať svoj názor i slova, ktoré zraňujú, pravdivé slova, poznáš to, keď si strelec, že toto je proste moja natúra a tá niekedy i zatvára dvere veľmi rýchlo, pretože si niekedy neuvedomím, že som povedala niečo, čo je vlastne hodne ostrá až pikantná pravda a zabolí, čož vlastne v tom nejakom falošnom showbiznisovom svete úplne sa nenosí. Ale zistila som si, že takto si budujú svoje vlastné miesto a kolem toho sa už i tá celebrity chytajú, pretože každý má rád slobodu slova, prejavu. A keď vidíte, že niekto, ktorý vlastne možno ani ten showbiznis tak dlho nedelá a dovolí si to, tak si poviete, prečo by som to nemohol aj ja. Takže možno aj toto bude takový ten, že budú trendsetter v tom, že hele, do toho showbiznisu môžeš vstúpiť, aj keď zostaneš sama sebou, budeš práva. A keď ho teda nemôžeš zmeniť ten showbiznis, či showbiznis nemôže zmeniť teba, tak ty zmeníš ten showbiznis. Som na to odhodlaná a pripravená proste ho zmeniť. Prípadne si ich tam všetkých kúpim. Jedno, len sa to musím ešte zarobiť, hej? Ale vidíš, tá myšlienka, ambícia a tá drzosť, povedz toto v telke a Je to tam, no, ale je to kokos. přesně to Ta se opačné, než nás učili rodiče nebo učili ve škole. Přece vždycky vyber si tu školu, protože to budeš dělat celý život. No veď jasné, ja som muzike sa nemohla vôbec venovať, pretože to nemá budúcnosť, tým sa neuživíš a chápu, moji rodičia boli vždycky chudobní a my sme mali aj posledný jogurt v chladničke, pamätám si, keď sme skoro na Vianoce prišli o dom, že sme mali vlastne finančné potíže, takže preto ja vlastne to finančná istota, rozdeľovanie si na kopečky, finance, tak ja to skutočne delám, pretože nie som z bohaté rodiny. Vlastne, keď som mala telefón, prípadne, že sme mali internet, nebo niečo, to bolo úplne wow, hej. Takže som sa musela hodne ako vypracovávať a mala som to zakázané, pretože potrebuješ nejakú prácu, ktorá ťa uživí, ktorá má budúcnosť a kde je istota peňaz. Ale čo im budeme vyčítať? Veď oni žili v veľmi ťažkej dobe, ktorá proste ich nutila delať veci, ktoré musia. My máme vďaka ním benefit, že môžeme robiť to, čo musíme, ale aj to, čo chceme. A naša generácia po nás, Gen Z, má výhodu, že môže robiť iba to, čo chce. Ja im to prajem, ale už vidíme, že ich voláme napríklad Gen Z, že je to vlastne ako, že to je generácie ako tých snehových vločiek, že sú slabší. Takže myslím si, že to, že ma rodičia donútili ísť na vysokú školu a mám vďaka tomu prácu, akú mám, tak je to teďka ten dar. Ale joj, ja som to tak nemala rada, že ma donútili ísť na vysokú školu. Ja som chcela byť spevačka, herečka, ja som proste to chcela robiť. Ja som vedela, že to zvládnem, že budem určite úspešná, pretože mám tu píly, výdrž, nejaký ten talent a dar od Boha. A vravila som si, prečo sa mám zdržiavať takouto veci. Hej, pre mňa je to obrovská istota. COVID nám ukázal. Teraz mi to ukazuje, že môžem si tú pesničku proste urobiť tak, ako chcem. Môžem tým ľuďom, ktorí so mnou pracujú, dať nejakú istotu, i keď som začínajúca, povedzme si, interpretka, že nie som to Ačko. Hej, takže je to pre mňa sloboda. Takže teraz im za to ďakujem. Ale musela som k tomu dozrieť. Nebola som vďačná vždycky. V kolika letech si tak asi začala vůbec jako zpívat? Že si šla na tu lekci zpěvu, postavila ses k tomu pianu, začala ses učit noty. Ja som ešte nevedela písať, ja už som chodila do Zušky, pretože som chodila na piano, na spev, na kytaru a mne sa páčilo, že moja staršia sestra, keď bola hodina teórie, tak to písala a ja som len počúvala. Takže som to mala všechno vlastne naposlouchané, nežli ako odpísané a vlastne ja som ešte dysgrafik a dyslektik, takže mňa to vôbec nebavilo ani písať, hej. Takže pre mňa to bolo super, že som to mohla poslechnúť a už som od 4 rokoch vlastne ako hrala na piane, na kytaru, ale hlavne som chodila do kostola. Ja som z prísnej katolíckej rodiny a takže kostol bolo miesto, kde som začala prvýkrát performovať, vystupovať pred davmi ľudí a spievať sola, prípadne nejaké pesničky, čítať vlastne pred všetkými. Vlastne si išiel za tú kazateľnicu,
Otvorili ti to sväté Takový písmo. dramaťák, prúprava áno, proste. Áno, presne tak, ale bol to kostol, reálni ľudia, ktorí majú reálny názor a musíš sa nejak ako keby správať a chovať, nesmieš sa zakoktať a keď spievaš a ešte hráš na gitare, tak to bolo, vlastne to som si cvičila ten performance a i když to boli pesničky Boh stvoril a takové, tak vlastne to ma vycvičilo, takže tam som začala vlastne prvýkrát robiť muziku, i keď bola úplne v inej forme, než si povieme, že to boli nejaké súťaže a tak ďalej. Nie. Ja som dokonca chodila aj s dobrou novinou po barákoch, vždycky cez tie snehy, zima Co je bolo. dobrá novina? Dobrá novina je, v Česku. že decka sa prezlečú za troch kráľov, Jo, Ježiška. 3 kráľové, áno. A my chodili sme po tých barákoch a spievali sme a vždycky sme proste vyzbieravali pre deti do Afriky proste peniaze. Takže toto bolo moje turné. Môžeme to nazvať, to je turné proste, hej? Po celej Slovenskej republike, po tých všetkých našich okresoch sme chodili a takto sme spievali dom od domu a musel si tých ľudí prilákať tým spevom. Dali ti koláček, tam som priberala samozrejme, hej, nenalievali ti deťom, dali ti koláč, takže to sladké nám zostalo spojené s tou muzikou, hej? A vlastne to bolo turné, pak vystúpenia, takže ja už od 4 rokoch proste som performer, úplne extrémny. Neplánuješ třeba i teď složit nějaký vyloženě vánoční hit, protože ono se říká, že vždycky, když má nějaký zpěvák vánoční hit, tak se to většinou chytí, protože ta společnost je na to tak jako nějak připravená tu novou písničku přijmout. A ja ti poviem srandu, chceš počuť? No. Ja mám vianočnú pesničku, ktorá sa volá Vianočná pieseň. Aha. Je to úplne super názov, takže keď budete hľadať nejakú slovenskú pesničku, vianočnú piesničku, tak Vianočná pieseň od Jany Bastien je tá práva pre vás. Dnes vianočnú pieseň hrám, vianočnú zaspievam, kam pieseň doletí. Tak príď domov, pýta sa, kam ťa cesty odviali, či hľadaš kľúče od dverí. Nech anjeli a kostolné zvony znejú, že moja láska nekončí. Dnes vianočnú pieseň hrám, posledný krát zaspievam, kam pieseň doletí. Tak príď domov. Písala som ju takým tým starým spôsobom, starosvedským, kde sa vraciaš k hodnotám. Dnes Vianočnú pieseň hrám. Jo, a je to o tom, že chceš prilákať toho otca domov. Je tam veľmi... Kto nepočúva texty, tak to tam nebude počuť. Ale kto počúva texty, tak si uvedomí, že vlastne je to strašne smutná vianočná pesnička, kde to dieťa je samo doma s mamou, sú pod tým stromčekom a ona volá toho svojho otca domov, príď k nám domov, poď s nami oslaviť tie Vianoce a buďme všetci spolu. Je tam vidíš, už mi idú aj slzy do očí, je tam strašne silná myšlienka za tým, takže vianočný song, ktorý má hĺbku, je práve Vianočná pieseň a je to jeden z mojich obľúbených songov na koncertoch, pretože všetci chytia aj tie svetielka a takto mávajú tým telefónom a ty si povieš, veď to je splnený sen. A pritom spievaš o tom, že tati, príď domov a oslav s nami Vianoce, aj keď si mŕtvý, tak proste príď aspoň nejakej forme k nám. Jo, že je to proste strašne ako silná myšlienka, no. Ježiš, som sa rozcitlivila. Ty jsi ve svojí tvorbě ale nezůstala jenom za českýma a slovenskýma hranicema, protože ty si platíš nebo chodíš na lekce zahraniční hudby. Áno. Ja mám 2 učiteľky spevu, pretože keď som vlastne začínala ako spevačka, tak ma všetci konfrontovali s tým, že řveš, neumíš spívať, si falošná, nejde ti to, seš navíc ešte tlustá, proste spevačkou nemáš ambícií, nebo nemáš šanci proste byť a stáť sa. A tým pádom ja som sa do toho vlastne dala s vervou, že jednoducho, aha, to není, že na to nemám, len na tom málo pracujem. Takže som začala na tom pracovať veľa a už pred 2 rokmi, keď som si povedala, že hej, 7 rokov robím muziku, neposúva sa to tým smerom k tomu úspechu, ktorý proste chci, byť to Ačko, tak som zašla na jeden kurz od Cooper Philip, ktorá mala v Praze nejaký workshop.
No a prišla som za ňou a ona si ma vybrala do svojho portfólia vlastne študentov. Ona, by the way, ona je ako veľká osobnosť celoeurópska, žije v LA a pripravuje spevákov na súťaže The Voice, prípadne je i Grammy Academy member a vrajím, skutočne učí po celom svete a mňa si vybrala. Takže ja som jej jediná česká a slovenská študentka vlastne, takže československá študentka. A učí ma nové techniky spievania Riff and Runs, ktorá je hodne populárna vo svete. To je Selena Gomez a takhle? Ariana Grande, prípadne Billie Eilish týmto hodne spieva, takže aj K-pop je vlastne hodne plný už tým, to sú tie nové trendy. Takže ja už tom školená a okresávaná už 2 roky a ten môj hlas sa hodne stabilizoval. Viem rozlišiť airy voice, viem vlastne rozlišiť full voice. Hej, že zrazu som začala premýšľať nad tým spevom a hlasom úplne inak a hlavne som pochopila, o čom je spev. Pretože mňa vždycky učili technicky spievať. Zaspievaj ten tón čiste, posaď to tamhle, proste nasaď bránicu, proste tie technikálie, že si zabudol, o čom je umelecký projev. Je o emóciách. A prepojiť tú techniku, aby zrazu pôsobila na toho človeka emočne, to je ten kumšt dobrého umelca. A na tomto frčí celé zahraničie, takže ona díky tým technikám, ktoré ma učila a učí ešte stále, tak vlastne som začala viacej spievať emocionálne a mať svoju vlastnú identitu a autenticitu v hlase. To znamená, že keď počuješ teraz môj hlas, tak má presne barvu, že si povieš, aha, to je Jana Bastien. Ale doteraz, pár rokov spátky, to nebolo jasné. Pomýlili si ma tam s Adele, tam s nejakou speváčkou, tam. A ona vytiahla tú moju konkrétnu farbu toho hlasu, ktorá je teraz identická. Zamakali sme na nej a ja som musela pochopiť, kde to vlastne je. A najkrajšia bola myšlienka, Jana, don't think about it. Nepremýšľaj nad tým. Jednoducho spievaj. A jak som bola vždycky naučená proste žiť tých mantinelov, každý ti proste povie a ideš takto, tak zrazu povoliť tú myseľ, že môžeš a že vlastne to, že to pustíš, je práve to nejhezčí. Tá že vlastne, prirozenosť. Že je vlastne to, čo vlastne ako keby v tej populárnej pobrokovej hudbe zmenilo diametrálne moju kariéru a i ľudia v podstate na ňu mnohem lepšie reagujú. Vidno to aj na Spotify, jak tie pesničky hodne stúpajú. Takže ona zmenila môj život a i spievanie. I teraz na novej deske, ktorú pripravujeme, volá sa Zlomená, tak budeme používať už více týchto riff and run techník a je to bomba. A jak vypadá taková lekce? Na začiatku poviem, že som unavená, že sa mi nechce spievať. Robím drahoty. Ale potom vlastne ideme do toho, že sa rozespívame napríklad a nasadíš ten tón správne. Potom v podstate cvičíte hodne ťažké melódie, ktoré sú klidne, my spievame proste i Vivaldiho a melódie, ktoré sú lítáš niekde naživo nebo přes online. Covid nás naučil, že môžeme aj online a dá sa to zvládnuť, je to super. Každá 1 hodina je strašne drahá. Jako fakt, mám to žiť ako na rovinu, že koľko to stojí, ako tá 1 hodina spevu. No, řekni. 8 000 stojí 1 hodina s ňou. 8 000 korun a máš ju každý týždeň, tú hodinu spevu, ale stojí to za všechny prachy teda. A v podstate dokonca i keď nahrávame v štúdiu, pretože veľa songov teraz tým pádom díky ní delám i s Američanmi, takže Maja, ona skladá napríklad pre Selenu Gomez, Miley Cyrus a práve delali i na skladbe La La La, takže napríklad i to, že strávia so mnou online v nahrávacom štúdiu hodinu, ja zaplatím $1,500. Aha. To je extrém, hej? To je kolem 34 000 na české koruny. Takže je to drahé, ale tie songy vypadajú úplne inak. To není, že tam to opravíme, tam to vyladíme, tam proste niečo udeláme, tam to zostriháme, môžeš byť falošná, tam dáme autotune. Ne. Proste ty to musíš odspievať, naučiť sa to a ešte ti povie, Jani, teraz performuj. Jani, teďka si predstav toho muža pred sebou, ktorému to spievaš a daj tam do toho tú emóciu toho hnevu. A ona z teba vyťahuje tie emócie a zrazu tá skladba vyzerá úplne inak, než technicky zaspievaný song. Takže mňa to strašne baví, že ona vlastne i cez ten online počuje, že som to zaspievala jenom, že som to zaspievala. Že som to v podstate tam nedala tomu nič naviac. A to naviac je to, čo ten song predáva. Takže mám tam teraz vlastne na novej deske sú už 3 skladby, na ktorých vlastne spolupracujem s nimi. A
Dokonca niektoré songy už sú tak pripravené, že máme melódiu, kapela sme ju pripravili, pošleme to do tej Ameriky, oni to trošku prerobia, prípadne mi zloží do toho novú melódiu, alebo mi povie, ja mám teraz v tej pesničke La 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 svoj refrén. La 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 la. To je úplne typické slovenské, české la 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 la. A oni to volajú, že Jana, it's creepy refrén, I love it, jo. Proste úplne ako milujú la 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 la. Že nechajú tam ten môj prvok, ktorý ich baví, ktorý je crazy. A dajú tam potom ten šat tomu, takový ten moderný texty a tak ďalej. Hej, že dá sa aj takto. Takže nemají problém s tím, když pošleš do Ameriky písničku, která je v češtině nebo ve slovenštině? Na pohodu. Není problém. Vôbec. Pretože oni v tom vnímajú, oni nevnímajú text. Oni vnímajú tú melódiu, či tam môžu niečo doplniť viacej, vyfrázovať to a tým pádom tú muziku obohatíš o niečo naviac, čo vlastne český a slovenský spoluinterpret nebo spoluskladateľ nedoplní do toho, pretože všetci počujeme ten jazyk stejne. Oni to počujú úplne inak. Úplne inak vnímajú náš jazyk. Bože môj, si originál, tak hudba hraj, tak hudba hraj. O Bože môj, si originál, na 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 na, na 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 na. O Bože môj, si originál, tak hudba hraj, tak hudba hraj. O Bože môj, si originál, na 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 na. Ty jsi se ale na českou, slovenskou scénu původně dostala jako moderátorka. Je tomu tak? Áno, z rádia. To bolo moje tiež jedno takové crazy mind rozhodnutie, že som si povedala, dobre, som na tej vysokej škole, nebaví ma to, ja tam nechcem byť. A kde jsi studovala? V Ostrave, na Ostravskej univerzite. Takže ty si v Česku od jak živa moderovala slovensky? A nebyla si za to trošku... Práve nie. Práve slovenčina je veľmi atraktívna pre český národ. Paradoxne Slováci to majú úplne opačne. Češtinu vôbec ako v eteri nenájdeš. Tu slovenčinu určite nájdeš. Takže ja som prišla na rádiové skúšky Ja som v živote nemoderovala. Ja som bola absolútne akože nikto. Ja som bola študentka medicíny, hej. A v podstate som si povedala, idem na hlasové skúšky do rádia. Skúsim proste, či na to mám alebo nemám. Ja som prišla, postavili ma do tej budky, ja som začala rozprávať a prišiel za mnou programový riaditeľ a povedal, hele lidi, takže ty sa mi páčiš jenom kvôli slovenčine, poďme to skúsiť proste do éteru. V sobotu je víkend, tak je tam hlavný moderátor, každý z vás proste príde, kto má čas ako prvý. Mala som čas ako prvá, tým pádom vlastne povedal, poď. No a v tú sobotu, jak som s tým klukom začala moderovať, jak tam byla funny, jak to bylo úprimné, jak to bylo drze, jak to malo energiu a šťavu, tak mi povedali, Jani, ideš do prime time. Takže a ideš moderovať s Lukášom Lovom rannú show na rádiu. A ja som povedala, ale ja chodím do školy, ja nemôžem. Takže ja som si ešte dovolila v tej mojej drzosti odmietnúť prime time s Lukášom Lovom moderovať ráno. A povedal som, ja môžem až odpoledne, ale to budem musieť flakať proste semináre. Takže mi sa to povedlo tak, že som vlastne odpoledne moderovala. Išla som rovno do prime time, jo, čo je proste, to sa nedostaneš. Ty sa musíš vymoderovať roky, aby si proste sa tam dostal. Ale prišlo to lano proste. No a vlastne, takže má na všetkých seminároch, na chirurgických sáloch, všade, kde som mala vlastne oficiálne byť, pozdravujem do školy, aj do nemocnice, na praxe, tak ma počúvali. Takže som tam vlastne, bola som tam online, hej, takže som ako neflákala školu, keď ma počúvali. No, bola si v rádiu, však pohodina, ne? Takže som aj na tom sále proste bola. Janičko, já ti moc děkuju, že jsi mi tady přišla rozveselit studio a dala tady tomu pořadu takovou správnou ženskou energii. Ďakujem krásne za A pozvanie. jestli chceš, tak můžeš něco ještě vzkázat našim divákům. Príďte si nás poslechnout, poďte zažiť energiu, poďme sa spoločne spoznať, takže keď sa to spojí, ženská a mužská energia, nemôže vzniknúť nič lepšieho než brutálny koncert a show a nesmiete tam chýbať. Teším sa na teba aj na vás. A my si teď spolu uděláme selfiečko. OK.